chcú to vedieť naši poslucháči, že či sa vy sám považujete za rasistu, bývate tak označovaní. Ja sa určite nepovažujem za rasistu. My sme aj našou prácou dokázali, že nerobíme medzi ľuďmi rozdeľujeme teda, alebo triedime tých ľudí iba podľa jediného kritéria, podľa toho, ako sa správajú a ako žijú. My sme v Banskobystrickom samosprávnom kraji spustili taký projekt zamestnanosti, ktorý mal pracovný názov Lopaty a krompáče, kde sme zamestnali 90 dlhodobo nezamestnaných ľudí a tretina z nich boli cigáni, ktorí si svoju prácu odviedli zodpovedne, pracovali naozaj poctivo, 5 ráno nastúpení, do druhej makali, o druhej skončili, na druhý deň znova. Proti takýmto ľuďom nemáme absolútne nič. To znamená, ani tých cigánov nehádžeme všetkých do jedného vreca a absolútne ja osobne sa necítim byť žiadnym rasistom. Povedal by som, že to sú nálepky z médií, nálepky od tých skupín, ktoré nechcú, aby sa naše zdravé názory dostali medzi ľudí. Ja zdôrazňujem, že sú to otázky teda od našich poslucháčov, čiže sme absolútne objektívni. Nebolo podľa vás, to citujem, nebolo podľa vás extrémnym riešením vysťahovanie Rómov z Krásnej Hôrky? K riešeniu tejto nelegálnej osady v Krásnej Hôrke sme sa ešte nedostali, pretože mňa ako spolumajiteľa pozemkov tam polícia, štát ma tam dvakrát nepustil. To znamená, ja si platím za tie pozemky dane, so mnou niekoľko desiatok ľudí si platí dane, ale nemôžu tieto pozemky užívať, lebo na tých pozemkoch stoja čierne chatrče zlodejov, ktorí ukradli pozemky, postavili si na nich čo chceli a štát dnes namiesto toho, aby chránil majiteľov pozemkov, ktorí platia dane, chráni týchto zlodejov a parazitov. Takže toto je extrémna situácia a keďže vidím, že aj z pozície predsedu kraja s týmto neviem nič urobiť, aj preto ideme do Národnej rady, aby sme to otočili, lebo dnes žiaľ na Slovensku je to tak, že vláda a štát slúži cudzincom, slúži zahraničiu, uprednostňuje všetkých ostatných, len nie svojich vlastných občanov, ktorí sa podieľajú na budovaní, na chode štátu, platením daní a tak ďalej. A toto sa musí zmeniť. Pretože nie je možné, aby ten človek, ktorý platí dane, ktorý si niečo postaví, tak toho štát spokutuje a prídu mu kontroly. Vy si vo vlastnej záhrade nemôžete postaviť ani letnú kuchyňu bez stavebného povolenia a na opačnej strane prídu zlodeji, tentokrát cigánsky zlodeji, postavia si na vašich pozemkoch svoje chajdy a štát ešte pošle 200 policajtov s dvoma transportérmi a vrtuľníkom, len aby oprávnený majiteľ pozemku nespravil poriadok. Niekoho z našich poslucháčov zaujíma aj to, že koľko máte ešte podobných pozemkov, kde stoja nelegálne osady? Zatiaľ mám len ten jeden v Krásnej Hôrke a keď tam spravíme ukážkové riešenie, pilotný projekt, nazvime to pilotný projekt, tak potom to môžeme rozšíriť aj na ďalšie lokality. No a samozrejme budeme pokračovať v rozhovore, trošku aj sa musíme dostať k tým veciam a politickým, možno aké sú vaše vízie. Každý samozrejme vie, aké máte plány s tými neprispôsobivými spoluobčanmi, ale možno sociálna politika a takéto oblasti. Tak, ľudová strana Naše Slovensko, ktorá kandiduje pod číslom 19, nechce v podstate nič iné, len jednu základnú vec, aby zákon začal platiť pre všetkých rovnako. Teraz nehovorím, že len pre cigánov, tak ako pre bielých, ale aj pre tých zbohatlíkov a privatizérov a zlodejov z vlády, tak ako pre ľudí, ktorí sa živia svojou prácou, svojou hlavou, proste žijú z nejaké výplaty, z nejakého podnikania. A aby štát začal jednoducho slúžiť a fungovať pre tých, ktorí do toho štátu aktívne prispievajú. Pretože dnes je to úplne opačne. A povedzme si jeden konkrétny príklad. Porovnáme si dve rodiny. Jedna rodina bude štvorčlenná, kde otec aj matka pracujú, zobrali hociakú prácu. Pracujú za 420 eur hrubom. Len aby mali nejakú prácu. Majú dve deti, ktoré chodia do školy. Takáto rodina dostane od štátu na prídavkoch mesačne 47 eur. Pričom platí dane a zo svojich vyrobených peňazí sa podieľa na spotrebe, to znamená živiť možno ďalších ľudí. Máme tu rodinu B, druhú rodinu, modelový príklad, ktorá je 7-členná, je tam otec, matka, nikto s nich nerobí, matka sa stará o deti, majú 5 detí, otec je iba na aktivačných prácach, to znamená 8 dní do mesiaca sa opiera niekde o hrable a takáto rodina dostane od štátu 532 eur. 532 eur bez toho, aby museli ráno vstať na 7 do roboty alebo mať nejakú zodpovednosť za čokoľvek. Jednoducho, tento sociálny systém je tak nespravodlivo nastavený, že je absolútne demotivujúci pre všetkých, ktorí
majú problém nájsť si prácu, lebo na čo by ju hľadali? Na čo by mladí ľudia sa za takýchto podmienok snažili ísť do roboty, keď lepšie im je aj pri rodičoch a žiť proste len tak, dokedy sa dá? Na čo by cigáni, nehovorím tí slušní, ale tí asociálni, ktorí žijú z tých dávok, menili svoje návyky, keď štát ich v tom podporuje a skladáme sa na to my všetci. No a toto jednoducho musí prestať, lebo toto nie je sociálna politika. Toto je politika, asociálna politika, ktorá vedie k tomu, že slušné rodiny si nedovolia mať deti, že náš národ vymiera. No a toto musíme otočiť, lebo iná cesta nie je.